Čaute, mu traja diaci. V dnešnom videu si môžeme povedať niečo o tom, ako urobiť servis vidlice. Nechcem robiť úplne detailný návod a nechcem vás všetkých nutiť, že to máte urobiť sami alebo doma. Ja mám vidlice, ktoré sú pôvodom z KTM-y, ktoré mám vo svojej motorke. Tieto sú tak dobre a pomerne jednoducho spravené, že sa dajú servisovať aj doma a v domácich podmienkach. Stále pri vidlicách, ale platí, že je tam dosť vecí, kedy sa oplatí mať nejaké nárade. Navyše, to si v tomto videu aj ukážeme. Ja som začal tým, že už som si povolil tento vrch vidlice. Na to napríklad v prípade VPčka potrebujete takýto kľúč s takýmito kolitmi, ktorý tam zapadne. A chcem povedať, že toto je treba urobiť ešte, kým to máte v motorke. Povolíte horný okulár, spodný necháte utiahnutý a vtedy môžete tu ten vrchnák vlastne si povoliť. Stačí ho nechať povolený a tak môžete vidlicu zobrať von. Celý terajší ďalší servis už bude potom prebiehať takto v dielni na zveráku a použijeme niekoľko prípravkov, takže poďme na to. Takže, po povolení vrchu vlastne sa nám otvorí horná časť tlmiča, tu hovoríme o USD vidlici, takže samozrejme táto vrchná časť ide dole. Tu všade je olej, ktorý môžeme už vypustiť, keďže ja teraz budem robiť servis, budem meniť kufera, budem si meniť púzdra, pretože pri poslednom servise som zistil, že sú trochu použité. Trochu už opotrebované. A hlavný dôvod, prečo som to robil, okrem toho, že 2 roky som teda boli od posledného servisu, tak som sa rozhodol, že si vymením aj za tvrdšie pružiny. Takže budem meniť aj tú pružinu. Ale v podstate ten proces je vždy rovnaký. Začneme teda stiahnutím pružiny. Ja už tu mám pripravený kľúč 22, ktorý pasuje do tohto uchyte tu na. Tu treba určite tú pružinu stiahnuť a kľúč zasunúť tohto otvoru a vtedy vám to už podrží. Následne ideme povoliť túto maticu hore, na čo využijeme dola sadu. Predtým je dobré, predtým ako tlmič idete rozoberať, tak VP návod hovorí, že treba úplne povoliť nastavovať aj kompresie, aj útlmy. Berieme ho, toto je tyčka, ktorú môžeme vybrať von, s tým sa vlastne nastavuje ten útlom. Tu máme vršok, ktorý si dám bokom a teraz môžem stiahnuť pružinu. Zase ju zatlačím a vytiahnem kľúč. Ako budem, toto je podložka, ktorú si dám bokom, ako budem pružinu vyberať, už spadáte tu, už je od oleja a už to kvapka. Je dobre mať pripravený. Je to pomerne špinavá robota, takže treba mať pripravené niečo, kde nám olej bude otekať. Keď vyberieme pružinu, dáme ju odkvapkať. Môžeme pristúpiť k vyliaču oleja. Takže na to, aby sme z tlmiča dostali všetok olej, alebo čo najviac teda olej, treba z ním pumpovať. A teda s touto vonkajšou časťou, tak je dobré pohybovať aj dosť veľa sa oleja dostane von. My o chvíľu budeme rozoberať aj spodnú časť túto tlmiča a uvidíte sami, že keď to povolím a vyberiem, tak sa stade a vyvalí ešte ďalší olej. Ak by som teda robil iba základný servis a chcel si vymeniť kufera a olej, nemusel by som rozoberať aj samotný kartridž a vyberať ho von. Pravda je, že môžete počuť, že napriek tomu, že som sa snažil z toho vyliať všetok olej, nejaké malé množstvo oleja tam vždy zostane. V druhej vidlici som to rozoberal a zároveň aj pre ukážku to ukážem. Povoluje sa to vlastne touto veľkou šrubou dole, ale ono sa nám to hore pretáča. Správny spôsob, ako to robiť, je vysunúť toto tyčku a trochu ju vyosiť. A tým pádom, tak. Dobre. Tým pádom zabraníme tomu pretáčaniu. A môžeme túto spodnú šrubu teda povolovať. To je vlastne správny spôsob, ako sa to má robiť. Keď vymontujem tú spodnú zátku, vyleje sa možno pol deci oleja a vie to byť veľmi špinavá robota, takže pozor na to. Tam vlastne tesne si krúžok, tak. Pomerne veľa oleja stále zostalo v tej vidlici a znovu sa mi podarilo trošku zababrať aj stôl, aj pod hlavu. Teraz môžem dať vlastne ten tlmič znovu vytiesť. Keby som toto neurobil, tak by tento starý a špinavý olej ostal vlastne vo vidlici. Teraz viem vlastne vyťahnuť celý tento kartridž tlmiacím. Rovnako tu môžem pohybovať a
aj tú hlavnú trubku a pustíme sa do toho, že pôjdeme stiahnuť vlastne ten vonkajší obal vidlice pod kozáku, aby sme sa dostali k púzdram a samozrejme k buferu. Začneme s tým, že si dáme preč vrakovku veľmi opatrne. Vypletnú ju von. A tu vnútri je vlastne poistný krúžok, ako segerka. Takže tá sa dá šubovákom vlastne vypáčiť. Je to vlastne takáto kovová segerka, ktorá je tam. Má jednu takú skosenú stranu, tá sa dá pekne podobrať šrubovákom. Keď toto máme, to je vlastne poistný krúžok, ktorý drží tieto dva kusy v celku. Dám si to späť do zraku, poriadne vyťahnem a teraz môžem vybiť buferom. To sa robí tým, že chytím túto trubku a budem z nej takto búchať, narážať. Treba na to veľkú silu a vidíte, že to bolo. Samozrejme ďalší olej. Mám z toho vykapčiť. Tuto tyčku si, teda ten vonkajší obal si postavím tu. Tu máme vlastne staré gufero, krúžok, jedno púzdro, toto je taká pomocná trubka, druhé púzdro a tu je tretie púzdro. A môžeme pristúpiť ku stiahnutiu púzdier. To púzdro, keď si natočím, v jednom mieste je predelené, takže dá sa ho stiahnuť. Zväčšiť jeho priemer a dať si ho vonku. Všetko si to poukladám tuto na stôl v tom poradí, ako to bolo, aby som to potom vedel poskladať. Ďalšie púzdro, trubka. Ďalšie púzdro, podložka a samotné gufero. Keďže dávam staré gufero dole, tak sa nemusím nejako babrať s tým. V tejto časti, kde to je zúžené, sa gufero vie poškodiť. Vidíte, že mám problém na dole. Na to existuje takýto pomocný prípravok, ktorý sa tu nasunie. Takto. A potom cez neho to gufero ide ľahko dole. A hlavne, keď sa nasadzuje nové, tak aby sa nepoškodilo. To tento prípravok nemá, tak sa to dá urobiť aj tak, že si toto potom oblepím izolačnou páskou, aby tie ostré hrany som zakryl a aby som nepoškodil pripy gufera. Ja toto gufero už pôjdem do koša s ním, takže to nie je až taký problém. Keď to mám všetko rozobraté, tu je samozrejme ešte segerka a prachovka, tak si môžem všetko vyutierať, vyumývať do sucha, jednu trubku, druhú trubku, samotný kartridž a potom už prejdeme k montáži. Tak tuto na stole som si už pripravil všetky tie veci, vymenil som si tie púzdra, ktoré chcem vymeniť, vlastne tie staré som si dal bokom, nové som si pripravil, ale mám to tu zaradené, všetko som si vyčistil. Nasadíme si ten prípravok, aby sme nepoškodili gufero a prachovku, keď ho budeme nasadzovať. Aj prachovku, aj gufero je dobré z tej vnútornej strany nad takouto vazolinou, väčšinou je priložená v balení s novými guferami. Vyzerá to nejako takto. Takže začíname prachovkou, nasadíme ju, za ňou ide segerka a ide gufero. Ako nasadiť gufero? Dôležitá vec. Z tej strany, ktorej tesne, z tej strany je vnútorná pružinka. Sú gufera, ktoré majú len túto jednu pružinku, takže povedzme, že pružinkou vždycky idú. Toto gufero je kvalitnejšie, zobral som originál, že ono má ďalší stierací krúžok zvonku a tiež s pružinkou, ale tento je vlastne ten stierací, kde je pružinka trčí von. Takže trčiacou pružinkou smerom von, rovnako ho natriem vazelinou. Veľkou chybou by bolo to gufero nasadzovať cez všetky tieto hrany. Na týchto hranách by som si poškodil brity toho gufera a vlastne už by netesnilo. To je, pravím, že kto nemá tento prípravok, ktorý ja mám požičaný vďaka tomu, že som tu v tejto firme a nie v svojej garáži, tak kto ho teda nemá, tak robil som to aj ja tak, že som to obmotal izolačkou. Takže kufero máme namazané, podložka, teraz ide prvé púzdro, to je vlastne nové, trubka, už vlastne kvôli týmto púzdram by to nemusel byť ten prípravok. Teraz stiahnem prípravok a ide toto posledné púzdro, tu je rozdelené. Roztiahnem a ono vlastne zaskočí.
No a teraz to ideme vlastne zmontovať. Tu vlastne dochádza k niečomu takému, čo sa volá narazenie gufera. Je dobré tieto veci mať namazané. Kľudne troškou oleja, ktorý tu už mám pripravený. Potriem tie nové púzdra. A vlastne toto ide ľahko. Toto púzdro vlastne sa má zasunúť až do tejto oblasti a v tejto druhej rozšírenej oblasti už ide guferov a to je vlastne vec, na ktorú využijeme druhý prípravok. Toto je tiež originál katémacky, takže posunieme, s podložkou si pripravíme. Táto tenšia strana slúži presne na narazenie tohto púzdra do tej vidlice. Išlo to veľmi ľahko v tomto prípade, niekedy, keby to tak nebolo, robí sa aj tak, že by sa nahriala táto trubka. Teraz si tu dám gufero, tento prípravok nasadím opačne, zatlačím ho. Tu je to vlastne presne tak spravené, že to zachytí gufero na tom vonkajšom vode a zároveň to nepoškodí tam tú pružinku. Pár takýmito údermi si to gufero osadím na miesto. Keď sa tam pozriem, musím vidieť, že už sa mi ukázala tá drážka, do ktorej potom zapadne táto poistka. Treba sa uistiť, že naozaj zaskočila na miesto. Teraz. A to je vlastne bod, ktorý udrží všetko toto pokope, že sa to už teda neotvorí. Na to prachovka sa už len nasunie a vlastne, čo sa týka tejto výmeny, to máme hotové. Tu rovnako platí, že nie každý v garáži má tento prípravok. Ak si ho viem požičať, je to úplne to najlepšie, čo môžem spraviť, alebo si ho zakúpiť. V tom článku minule som písal, že dá sa to núdzovo, by som povedal, urobiť aj tak, že staré gufero roztrihnem, roztiahnem ho a použijem staré gufero, cez ktoré budem naklepávať to nové a potom ho zase roztiahnem. Je to taká finta, je to taký hack, ako to urobiť. Určite to nie je také pohodlné a také rýchle ako s takýmto narážačom. No a teraz môžeme teda pristúpiť k spätnej montáži kartridža. Tu je kartridž, vlastne tu je ten závit. Tento piestik musí vojsť tu dnu a tu je závit. Budem točiť. Mám tu už pripravený momentový kľúč a 25 Nm, týmto potom utiahnem. Prešmichuje trošku. Tak. 25 Nm. No a teraz môžeme pristúpiť ku samotnému naplneniu vidlice. Treba ju mať poskladanú so všetkým tým kartridžom. Aj vrátane tej tyčky. Rebandu. Pri KTM není dôležité až tak veľmi sledovať to množstvo toho oleja. Môžete ho tam nahriať trošku aj naviac, pretože pri KTM neudáva objem, ale udáva výšku hladiny. Ja viem, že tam ide približne 6 decí, tu mám asi 4, takže môžem si dovoliť to takto spohodlne zaliať. Podstatné je, ako tam ten olej lejem, tak s tým takto pumpovať. Pekne je počuť, ako to bublinkuje, ešte viac začne bublinkovať, keď začne hýbať. A kým to bublinkuje, tak tento proces opakujem, kým to nezačne orientovať. Na toto treba trpezlivosť a treba to robiť dosť dobre. No a môžeme pristúpiť k nastaveniu výšky hladiny. KTM udáva pre moju vidlicu výšku hladiny 100 až 120 mm. Ja som si vybral vlastne nastavenie 100, teda 10 cm hladičku som si odstrihol, nameral, dal som si ho na túto inú striekačku. Ubezpečil som sa, že som si to nalial toho oleja viacej, nič mi už nepublinkuje, všetko je v poriadku. Ponorím tam tú inú striekačku po tú hranu a vlastne vyťahnem všetok olej, ktorý je po túto hladinu. Toto bolo vlastne navyše a tým pádom viem, že mám nastavené presne 10 cm hladinu. Tá vzduchová medzera, ktorá tam zostáva, vlastne funguje v tom tlmiči ako progresívna pružina. Vzduch je stlačiteľný, ako ide vidlica, sa blíži k dorazu, tak sa ten vzduch stále viac a viac stlača a stále je tvrdší. Je to vlastne taká dorazová pružina, dalo by sa povedať, vzduchová. Čiže čím je tá vyššia hladina oleja, že je tam viac, tak tá pružina je ako keby tvrdšia.
vrčia, takže vidlica je odolnejšia voči dorazom. Ak niekto má problém, že chodí na dorazy a už sa nevie nastaviť kompresiou, alebo chce mať kompresiu nejakú, ale toto je vlastne, hovorím, ten odpor sa so stlačením zväčšuje, čiže je to taká odolnosť s dorazmi, vtedy treba tú hladinu nastaviť vyššiu. Takže keď máme vidlice napustené, môžeme už pristúpiť k montážu pružiny. Toto už nové pružiny, ktoré ja som chcel dať. Vytiahnem si tento kartrič. Teraz vlastne ma čaká, to čo sme robili na začiatku, 22 kľúč a potrebujem tlačiť pružinu tak, aby som tam ten kľúč nasadil. Takže. Podarilo sa to. Teraz si vlastne môžem ten vrchná treba si tiež spojiť tento nastavovač reboundu, aby sadol pekne do tej nastavovacej výčky. Môžem ho natočiť. Momentový kľúč 25 cm. Tlačíme pružinu, vybereme kľúč. A je to. Natiahnuť ruku. Našrubovať. Takže keď to potom namontujem do motorky, stiahnem spodnú okuláry, potom týmto kľúčom ešte toto tam spúšťam. Tak vidlicu máme týmto skompletovanú, predtým ešte ako ju vieme dávať do motorky, nezabudnite si ju naklikať, buď máte nejaké svoje nastavenie, alebo využijete to odporúčané továrenské. Vidíte, že je to teda práca, ktorá sa dá, ak šikovný mechanik alebo šikovný motorkár môže zvládnuť aj vo svojej garáži. Je to hodne špinavá práca, dosť veľa oleja sa vyleje. Není možnosť nenápad si podložiť kartóny, keď robíte a mať veľa handier alebo teda papierových utierok na utieranie. Na druhej strane, skoro ku každej vidlici potrebujete nejaké prípravky. Tento pomocník je vynikajúci na nasadzovanie toho bufera. Dá sa použiť tá lepiaca páska napríklad. Bez čoho sa nepohnete je napríklad kľúč na povolenie tohto. Tiež to závisí od toho výrobcu vidlice, že ako to tam funguje. Toto je perfektný pomocník, pretože tiež vám umožní bez toho, aby ste nové gufero poškodili, ho tam správne osadiť a naraziť. Ak môžete, aspoň si to požičajte na tú svoju prácu, ak to budete robiť. Ak nie, tak to zverte radšej teda servisu, ktorý si myslím, že to zvládne spraviť rýchlo a kvalitne a plne odborne. Toľko odo mňa, môžeme smontovať vidlice do motorky a jazdiť. Takže vám ďakujem za to, že ste sledovali naše ďalšie video. Ďakujem za to, že sledujete Motorride. Pošlite prípadne nejaké tipy na to, na čom by sme sa mohli ešte venovať. No a my ideme dokončiť svoju robotu a jazdiť. Majte sa pekne, pozdravujem vás, Závia.